Oznámenie číslo 7421. 3. októbra 1959. Hviezda. Zem sa mohutne zatrasie. V duchu takisto, ako pozemským spôsobom. Ľudia niečo takéto ešte nezažili od začiatku tejto epochy. Toto bolo dávno dopredu prorokované, lebo táto udalosť povedie udalosť poslednú, ktorá po tej prvej čoskoro nastane. Do tej doby už nie je veľa času a preto vás neustále naliehavejšie upozorňujem, aby ste využili každý deň a napomáhali vašej duši k jej dozretiu. Lebo čas sa náhli a s obrovskými krokmi prichádza ku svojmu koncu. A nekonečne dlhá noc bude nasledovať pre všetkých tých, ktorí svoj životný deň nepoužívali na spásu svojej duše. Lebo posledný konečný čas len málo ľudí prežije, aby mohli byť obyvateľmi novej zeme, len málo vytrvalých ľudí bude na tejto zemi v poslednom konečnom boji. Znamenie konca bude opakovane predkladané pred vaše oči a posledným mocným znamením bude veľké zemetrasenie. Ako sa toto uskutoční, už som vám hovoril. Jedna hviezda vystúpi zo svojej dráhy a bude sa hnať obrovskou rýchlosťou ku zemi. Že prečo o nej ešte nič neviete, je z dôvodu veľkej vzdialenosti, ktorú musí hviezda prekonať predtým, kým sa dostane do viditeľného okruhu tých, ktorí ju potom ako prví zbadajú. Vzrušenie bude veľké, lebo každý uzná a bude vidieť, že do akého veľkého nebezpečenstva sa dostane táto zem skrze tú hviezdu. Ale nikto nebude môcť nič urobiť, aby toto nebezpečenstvo odvrátil. Hlavne vy, ktorí o tom viete, obzvlášť dobre využite tento posledný krátky čas, lebo nikto nemôže vedieť, či túto udalosť prežije. Nikto nemôže vedieť, že ktorú časť zeme to najviac postihne a nech nikto nepočíta s tým, že jeho to snáď minie. Toto bude posledným napomínajúcim výkrikom Boha, ktorému ešte pred koncom dovolí zaznieť, aby jeho nepochybnému a nezvratnému príchodu dodal hodnovernosť a aby sa naspäť odvrátil od svojich hriechov ten malý počet ľudí, ktorý sa ešte úplne nevzdal jeho odporcovi. Nerozmýšľajte o týchto znameniach ľahkomyselne, nech vás nemýli zdanlivá budovateľská práca, ktorú vo svete vidíte. Mali by ste vedieť, že tiene zničenia sú už pozorovateľné a nebude dlho trvať, keď získate vedomosť o takom nebezpečenstve, ktoré sa ku vám vo forme hviezdy približuje. Opustí svoju trajektóriu, lebo je to vôľa Božia, aby zem postihlo veľké zatrasenie, ktoré ešte môže zachrániť ľudí, a aj ich zachráni, ak majú v sebe dobrú vôľu. Naozaj, nechýbajú znamenia poukazujúce na blízky koniec, ale toto znamenie bude mať najväčší účinok a veľa ľudí pritom stratí svoj život. A ani jeden z vás nebude môcť povedať, že je hluchý, lebo toto bude príliš veľká udalosť na to, aby sa to nedotklo každého človeka. Akurát len výsledok jej účinku bude u každého iný. Z časti sa u niektorých ľudí zobudí ich doterajšia slabá viera a znova sa odajú Bohu. Iní svoju slabú vieru stratia a otočia sa k odporcovi, čo sa prejaví v ich neoprávnenom naháňaní sa za hmotnými prostriedkami. Bude veľká núdza medzi ľuďmi, kvôli čomu sa až teraz preukáže u každého veriaceho, či má naozaj pravú vieru, lebo ak ju bude mať, tak v tom prípade mu ona prirodzene aj poskytne pomoc, ak sa s dôverou zverí Bohu. Lebo Boh poskytne pomoc každému, kto chce patriť ku nemu, kto vo svojej veľkej núdzi myslí na toho, ktorý ako jediný je schopný mu pomôcť. Začína sa teraz jedno také obdobie, keď bude veľká potreba po pravých pracovníkoch na mojej vinici, aby každý mohol dostať pomoc, kto je v duchu ešte slabý a jeho viera potrebuje posilu. Lebo prichádza čas posledného prenasledovania viery,
ktoré ešte bude vyžadovať od veriaceho posledné rozhodnutie. A kto vydrží až do konca, ten bude spasený. Amen.